Čaute ľudia, vás zdravím do videa. Dneska si zahráme hru Ark. Bože, ja som povedal Ark. No nič, ho tam radšej intro. Áno, vítam vás pri Subnautike, hej. Takže čaute, ahojte a ďakujem samozrejme za neskutočnú podporu k minulej epizóde. Ďakujem neskutočne za tie jednotky. Ešte raz obrovská vďaka ľudia. Vy ste mi tam písali, že behom 2 dní ste si pozreli aj sériu zo Subnautiky 1. To ma naozaj neskutočne teší, že aj spätne si pozeráte tie videá a stále vás to baví. Takže naozaj ešte raz obrovská vďaka. Ďakujem za tie rady, ďakujem za tú podporu. Ja tu mám papierik s poznámkami, s vašimi radami, ktoré si postupne ukážeme. Ale ešte predtým, ako sa vydáme preč z tohto ostrova, alebo respektíve mohol by som si zvyházať nejako veci do nášho Seatruku a zbehneme ešte po srst Stalkera. Že vraj tá srst Stalkera sa musí vytrhať tučňakom, to by ma naozaj nenapadlo, takže dneska to pôjdeme určite vyskúšať. Dobre, ja som si teda nejako vyhádzal inventár. A zbehneme ešte zobrať tú srdz určite, lebo budeme ju potrebovať na ten oblek. A koľko toho budem potrebovať? Tu potrebujem 2 kusy, tu potrebujem 1 a 1, čiže 4 kusy. Takže minimálne 4 kusy potrebujem na celý set toho oblečenia, takže ja to idem vyskúšať. A že vraj som túto časť ostrova zvládol pomerne dobre, lebo som skoro nič neminul, respektíve minul som toto, že vraj to je nejaká plošina, takže to je nejaká nepodstatná vec, je to len nejaký orientačný bod, hej, tunáka. Takže nejako veľa som toho neprehliadol. Čo je určite super, za to som naozaj veľmi rád, že sa tu náka nemusím vracať, že som to preskúmal nejako dopodrobná. Sice mi to zabralo pomerne dosť veľa času, ale stálo to za to, lebo to máme naozaj dopodrobná preskúmané. Takže v dnešnej epizóde budeme kraftovať. Neviem teda, že či sa vyberieme dneska na nejaký prieskum, ale uvidíme. Uvidíme, čo všetko stihneme dneska. Tu náka je ten stalker, ja sa nejako vzdialím. Ja si tu položím toho tučňaka. OK. A poďme, daj mi peťku, ovládač, prepnem sa a ideme. Dúfam teda, že ho nejako nenaštvem, keď budem z neho šklbať tú srst. Počkaj, ja som nejako ďaleko, že? No nemám nejako veľa toho pepšovníka, kurník. Počkaj, ale tu nejaká je jaskyňa. Áno, tu nejaká mi to stúpa, okej. Čiže ja to budem ovládať stade to. No, výborne. Ešte jeden. Veď poď odpoj ma, kurník. Už ide do mňa. Utekaj. Inak vpravo dole tie kocky sú sloty na tom tučňakovi. Či je zaplnený, alebo není zaplnený ten tučňak. Mňa to úprimne vôbec nenapadlo. Takže ešte raz ďakujem za radu. Máme 4 krát srst, ale ja by som ešte zobral. Ešte aspoň 4 kusy by som určite zobral. Výborne, máme 8 kusov tej srsti, to by nám malo určite stačiť. Prípadne sa sem viem vrátiť a viem ho zase ošklbať, takže to je pohodička. Ideme domov teda nejako kraftovať. Počkaj, tu nejaká bolo niekde aj to striebro, že? To striebro by som mohol zobrať úprimne, to sa nám zíde. Áno, tu je to striebro, tak to ber. Parádička, aj meď? 4x striebro a 1 meď? Okej. Tu nejaká toho bolo dosť, takže keďže dneska budeme kraftovať, tak tie materiály sa nám určite zídu. Išiel som zase na opačnú stranu, výborné. A toto je čo za chápadlo tu náka? To som si všimol až teraz. Kde vedie to chápadlo? Počkaj, ja som niečo, na niečo narazil. Ja som chcel ísť domov proste a ja som tu narazil na chápadlo. Medená ruda. Pozri, koľko tu je mede, to si robíš srandu. A toto je čo? Tu náka je lad? Ja neviem ten lad nejako prebúrať? Neviem, nejde mi to, aha. Tu nejaká je proste nejaká stena, ale je tu strašne veľa medí. Takže keď nič, tak sme aspoň narazili na materiály, výborné. Idem sa pozrieť ešte na druhú stranu, to vidie nejako hore, to chápadlo. A ide zase dnuka a vedie niekde dole. No ja sa tam pôjdem pozrieť. OK, tu je to rozbité, takže nevedie nikde to chápadlo.
Škoda, škoda. Myslel som, že som niečo našiel, ale nenašiel som zjavne nič, ale tak nevadí, vyskúšal som. Máme aspoň materiály, pozri sa, koľko som nabral tej medenej rudy. Takže ja to beriem určite pozitívne. Máme aspoň nejaké materiály na kraftovanie. Akurát, že nemám to lítium proste. Je tu strašný nedostatok toho lítia. Akože to je dosť blbé. Túto skriňu už máme plnú. To je fakt super, ale to lítium, kurník. Tie obrazy by sme si inak mohli navešať, alebo respektíve tie plagáty niekde, takže môžeme to dneska spraviť. Ja si idem pripnúť, idem si popripínať, čo všetko chcem dneska vykraftovať, takže určite ten oblek. Určite by som chcel vykraftovať tento náš snowboard. Dobí a opravuje vznášadla Snowfoxu. A tam sa aj kraftuje, že ten Snowfox? Ono to tam aj nejako písalo, že tam sa kraftuje v tejto stanici. No neviem, pripnem si aj toto, to by sme si mohli dať na ten ostrov, tú stanicu. Lebo už budem nejako môcť preskúmavať s tým Snowfoxom ten ostrov, keď ho dneska teda nejako vykraftujeme. Hydraulická kapalina, OK, to budeme tiež potrebovať. A podľa mňa nič viac kraftovať nechcem, lebo vylepšenie ponoru sa a truku. Tam potrebujem tie syntetické vlákna, výborne to mám, ale nemám rubín. Takže to nič. Tu náka zase nemám nikel, takže tie vylepšenia si teda nejako nevykraftujeme. Teoreticky viem vykraftovať tento výrobný modul. Na jeden ocel plastový ingot by som mal mať. Ale nejdem to ešte kraftovať. Chcem spraviť najprv toto a keď mi nejako ostane to lítium, tak skúsime vykraftovať aj ten výrobný modul. Hneď na začiatku vidím problém, lebo ja som nejako nenamnožil ten výtrusáček, takže skôr ako budeme niečo kraftovať, tak ja ho tu náka idem nejako namnožiť. A ešte som na niečo zabudol, nie? Ukáž mi tie poznámky. To máme, to som hovoril. Aha, okej, zase som skoro zabudol. Novú pesničku, máme novú pesničku. Takže ešte predtým, ako budeme kraftovať, ideme si pustiť novú pesničku. A bude nám tu náka hrať hudbička, keď budeme kraftovať, bude nám veselšie. Toto je nová pesnička. Taká pohodička, taká ukludňujúca. Aha, už sa to rozbehlo sa to. Není to zlé úprimne. Okej, není to zlé. Není to vôbec zlé, ale aj tak mám svojich favoritov. Mám svojich dvoch favoritov, ale toto není zlé úprimne. Okej, ja to nechám hrať a poďme teda nejako kraftovať. Dúfam teda, že to není nejako nahlas. Ja to dám len na trojku, nech to hrá, ale naozaj do pozadia, aby to nejako nehučalo tu náka. A poďme teda nejako kraftovať. Najprv by som vykraftoval ten oblek, takže idem zobrať nejako sieťovinu. Čiže 4x sieťovinu a 4x srst snežného stalkera. Takže ja idem nejako narezať ešte chaluhy. Mám 5 kusov, okej. To by sa malo robiť z 2 kusov, ak sa nemýlim. Mali by mi vydať 2 kusy tej sieťoviny. Jeden a ešte jeden, výborne. Budeme mať jednu sieťovinu teda do rezervy. Túto môžem teda zjesť. Okej, a idem zobrať tú srst. Raz, dva, tri, štyri. Čiže rovno môžem vykraftovať ten oblek. To preskúmávanie už bude podľa mňa lepšie, lebo malo by mi byť nejako teplejšie v tom. Made of tightly knit Kevlar microfiber and insulated with an alpine yoke around the neck and shoulders. The cold suit is designed to delay the onset of hypothermia. Okej, díky. Rukavičky, parádička, aj prilbu, výborne, takže ja sa potom prezlečiem, keď pôjdem na ten ostrov. A tie veci do vody si nechám v seatruku, aby mi to nejako nezaberalo miesto zbytočne v inventári. Teraz by som chcel nejako vykraftovať ten Snowfox. No len ako sa kraftuje, ten sa bude kraftovať asi cez stavač, že? No neviem, potrebujeme teda určite elektrikársku sadu a titán. 2x striebro, to je elektrikárska sada. Počkaj, kde mám zvyšok toho obleku? Počkaj, kde mám zvyšok? Aha, okej, mne to nasadilo. Tunáka. A teraz keď si to vyzlečiem a nenamokne mi to nejako, môžem to používať aj
Môžem to používať proste aj vo vode? Ale asi hej, keď mi to nasadil, že ja si len nejako prehodím prilbu a toto si teda môžem nechať. Dúfam teda, že mi to nejako nenamokne. Pikro, titán, tu si môžeme odložiť tú sieťovinu, zoberiem mazivo a magnety dvakrát. OK, dvakrát magnetit. Počkaj, magnetit máme tu, výborne. Výborne, elektrikárska sada, parádička. Že máme aj na Snowfox a máme aj na stanicu Snowfoxu. Akurát potrebujem ešte vykraftovať tú hydraulickú kapalinu. Lenže tam potrebujem 4x výtrusáček, no a to nemám proste. Ten výtrusáček nemám. Už sa mi nejako tu náka rozmnožil. No, nerozmnožil. Kúrnik, čiže ja tu budem musieť nejako počkať. Toto si môžem teda odopnúť. Máme vykraftované všetko. Že by sme nejako vykraftovali tento výrobný modul. Vykraftujeme zatiaľ asi ten modul, lebo len tak sa mi tu nechce čakať. Na ten modul potrebujem čo? Oceľplastový ingot. OK, a počítačový čip vykraftovať. Čiže mám posledné lítium. Štve ma, že nemám to lítium. Ako ja sa k tomu lítiu určite nejako dopracujem. Ja sa toho nebojím, hej. Ale ja som rád, keď mám nejakú tú zásobu, hej. Aby som to potom nemusel nejako narýchlo zháňať, ale tak čo už. Takže titánový ingot a z toho si vykraftíme oceľplastový ingot. Výborne. Takže máme na ten výrobný modul, ja to teda odopnem. A ideme ho teda nejako vykraftovať. A chcem pozrieť, že či sa náhodou nekraftuje tunáka ten Snowfox. Tu sa kraftuje iba Brown Seatruck a tie moduly. OK. Úložný modul. Ja si môžem vykraftovať ešte jeden úložný modul. To mi napíšte dole do komentárov. To by ma úprimne zaujímalo, že či viem zakombinovať dva rovnaké moduly. Výrobný modul, čo je? Príliš mielká voda. Ako už to pôjde? Pôjde to. Výborne. Dúfam teda, že sa mi nezachytil ten ľadovec. Takže budeme mať aj výrobný modul. Parádička. Yes. Máme ho. Bola to tesnotka, ale ja som to samozrejme tak chcel, hej. To bolo vyrátané, samozrejme. OK, čiže toto viem nejako napojiť semku. OK, takže poďme sa pozrieť. OK, nejako sa nám to zväčšuje tunáka. Počkaj, ja neviem teda nejako vyliesť hore, alebo som nejako veľmi našikmo. Aha, viem prejsť, ja som bol asi až veľmi našikmo. Tunáka je nejaký úložný box zase, to je parádička. Tunáka si možno môžem dokraftovať nejaké skrine, nie? A tunáka máme nejaký fabrikátor. Aha, tu si normálne môžem proste kraftovať v tom fabrikátore, OK. Nejaký skokový modul tu mám, Snowfoxa. Čiže aj do toho snowboardu si môžeme teda nejako dávať moduly, chápem. To by som mohol nejako vykraftovať, ten modul. Elektrikárska sada a titán. To nie je nejaké náročné. Ja ten skokový modul vykraftím a toto je super. Máme tu taký alternatívny crafting. Ak by sme náhodou niečo nutne potrebovali vykraftiť, tak máme tu ten fabrikátor, takže to je určite super. A ako vyzerá ten výtrusáček? OK, ja ho ešte namnožím. Potrebujem ešte dva kusy, čiže ešte musíme čakať. A čo som to chcel spraviť? Ja aj ten skokový modul. Budem potrebovať nejako dvakrát striebro na elektrikársku sadu a titán. Čiže vykraftíme tú elektrikársku sadu zatiaľ. A teraz ešte potrebujem zistiť, kde sa kraftuje ten snowboard. Podľa mňa si bude musieť zobrať nejako konstruktor a kraftuje sa to v konstruktore. OK, OK, myslel som si to správne. A na to potrebujem dvakrát titán, chápem. Čiže ja si nejaký titán zoberiem pre istotu aj do zásoby. A predpokladám, že tam sa bude kraftovať aj ten samotný snowboard. Lebo niečo sa mi marí, že som to tam čítal v tom PDAčku. OK, mal by som mať všetko. Ten skokový modul si teda môžeme vykraftovať rovno tunáka. OK, OK, ten rovno vykraftujem. Ten si rovno hodíme do toho snowboardu. Na ten snowboard máme všetko, nerad by som sa vracal. Aj na tú stanicu, aj na ten snowboard by sme mali mať všetky suroviny, takže to je fajn určite. A potrebujem nejako počkať na ten výtrusáček, lebo chcem vykraftovať ten hydraulický olej. Keď mi nejako vyrastie ten výtrusáček, tak ja tu idem teda nejako povešať tie plagátiky.
Prečo mi nejde? Aha, okej, okay. No toto není veľmi pekný tunák, aha. Nájdeme nejaký krajší, tu si nemôžem dať, výborne. Ja si môžem dať aj semku, okej. Okay. Okej, okay, tak aj tunáka si dáme, tých plagátov mám dosť, takže môžeme si to tu úplne v pohode vyzdobiť. Tu si môžem dať ďalší plagátik, Leviatan z jednotky. Tu máme mačku, výborne. Tunáka máme čo? Tunáka máme tento plagát, tento je naozaj pekný. Ten si dám tam, ten si dám tu náka ku craftingu, tento je fakt super, ten vyzerá naozaj pekne. Aha, tu náka je tento, OK. Povešiame si nejaké plagáty aj sem, nech to tu náka není také strohé. Tie plagáty to tu náka oživili. A mohli by sme si niekde dať aj tieto obrázky. Ja by som vykraftoval úprimne nejakú policu. Tu poličku by sme si mohli spraviť aj niekde tu náka namiesto tohto plagátu. Plagát by sme si zatiaľ mohli dať sem a mohli by sme si spraviť jednu takúto poličku. Výborne. A jednu takúto poličku. OK, čiže dáme si sem ešte takúto policu. Výborne. Počkaj, tu mám ešte nejaký plagát. To je čo za plagátik? Ja tu ešte jeden plagát mám. OK, ja tu mám Seatruk. On sa dá prefarbiť? Aha, to je nejaká novinka. Seatruk X12, hej? Takže to ešte nemôžem mať. To bude možno v Subnautike 3, táto X12. Aspoň si tu nejako skrášlime tú našu bejsku. Čiže jeden obrázok, výborne. Tu máme tučňaka. Takto máme mačičku, parádička. Počkaj, toto je čo? Toto je ďalší plagát. Plagát si dajme sem teda. OK, OK. Mercury 2, aha! Aha, OK, tak toto je Mercury 2, vidím to. Vidím ten nápis, to je tá stroskotaná loď, ktorú sme ešte mimochodom nepreskúmali, hej. Určite sa vrhneme aj na to, ale dneska nie, dneska kraftujeme. Tunáka je naša sestra s mačičkou, výborne. A mám tu ešte holiacu sadu, tu si dám semku, výborne. Mám tu ešte niečo, mám tu ešte jeden plagát, aha. OK, takže ten ďalší plagát si dáme sem. Toto vyzerá byť ako v jednotke tá väža. OK, vyzerá to tu super. Vyzerá to tu naozaj parádne s tými plagátmi. Naozaj to tu oživilo tú bejsku. To je parádička. To je naozaj veľká parádička. Ja sa teda idem pozrieť, či nám už nejako vyriastol ten výtrusáček. Vyriastol. OK, máme 4 kusy, výborne. Ja som to tu trošku ešte namnožil, ak by sme potrebovali. A budem potrebovať ešte semená chaluhy. OK, čiže to idem zobrať. Nazdar, nazdar. Počkaj, ja potrebujem teda nejako vykraftovať toto, výborné. To budeme teda potrebovať na opravu toho mostu, výborne, výborne. Poďme sa teda ešte nejako presunúť na ten ostrov a vyskúšal by som ešte vykraftovať ten snowboard nejako. Dúfam teda, že sa kraftuje nejako v tej stanici, ale niečo také sa mi marí, že som tam čítal, takže dúfam, že sa nebude musieť nejako vracať naspäť domov. Ale uvidíme, uvidíme. Poďme to nejako vyskúšať. Vyzerá to ako taký autobus. Ten Seatruk. Ja by som nejako tú nabíjačku postavil niekde tunáka. Takže daj mi ten stavač a ideme teda stavať nejako. Ja to dám niekde semku. Tunáka je celkom také dobré miesto. Počkaj, ja to tu nemôžem dať. Ja to môžem dať len sem. OK, OK, tak vykraftuj to tunáka. Výborne. A ako to funguje? Aha, postav. Tak postav. Aha, výborne. Parádička. Takže už sa nám kraftuje snowboard. OK, čiže už nám to vykraftovalo. Nasednou na snowboard. Tak poď. Počkaj, a ako stade? Aha, aha, OK. Dostal som aj achievement. Ako jazdiť na kole? Či čo by to tam písalo? Nevšimol som si presne. Počkaj, nejako divne sa to ovláda. Ježiši. A viem teda tam dať nejako aj ten skokový modul. Aha, OK, čiže tu nejaká si... Zapínam svetlo, vidím to. A tie ďalšie gombičky sú čo? Strašne ťažko sa to ovláda. A tu náka mi nejako neklesá tá teplota. Počkaj, ľavý shift. Aha, tam je nejaké turbo. OK, OK, ľavým shiftom si dávam turbo, vidím to. Vidím to, ale že je to pomerne dosť energie. Aha, ja to viem aj nejako zbaliť. Výborne, čiže ja si to viem zobrať nejako so sebou a nejako núdzovo to potom použiť. Chápem. Počkaj, jednotku mi daj to, čo je. Aha, ja ho viem takto vyhodiť. Výborne, výborne. Tunáka si ho viem dať nejako nabíjať. Parádička.
Aha, ja si ho viem premenovať, viem mu tunáka nejako zmeniť farbu, chápem. Tunáka sa mi aj nejako opravuje, aj sa mi nejako nabíja, to je super. Takže ak mu chcete dať nejakú farbu tomu nášmu snowboardu, tak určite napíšte dole do komentárov. Ale neviem úprimne, ako tam mám dať toto, ten skokový modul. Umožňuje silnejší skoky přes väčší prekážky, okej. Okay. Akože to je super, len kde to mám dať? Lebo sem? Neviem si ho dať. Sem. Tak kde si mám dať ten skokový modul, halo? Alebo počkaj, mám ho zbaliť a teraz ho dať len takto? Nejde to. Ejha, ja som ho vyhodil rovno tu náka. Dúfam teda, že sa mi nejako nebagne. OK, a ubúda mi pomalšie tá teplota, že? Počkaj, daj mi toto. Správne oblečenie. OK, ďalší achievement. No ubúda mi to pomalšie. Určite mi ubúda tá teplota pomalšie. To je určite super. Len neviem, ako si mám dať tu náka ten modul. No, tak to nechám na vás. To mi napíšte tiež teda dole do komentárov, lebo neviem, ako mám ten skokový modul umiestniť do toho snowboardu nášho. A ja si potrebujem ísť ako vyhádzať inventár, lebo ja som si omylom so sebou zobral stužkovníky, no. Ale to nevadí, ja to hodím do nášho seatruku, mám tam pomerne dosť veľa úložného miesta, čo je určite super. A dám si tu náka aj regulátor, keďže sa budem pohybovať na tej súši. Dúfam teda, že ho tam nebudem nejako potrebovať, hej, lebo zaberá mi 4 sloty a ja chcem čo najviac slotov mať voľných v inventári, aby som mohol pobrať čo najviac vecí. Takže aj túto svetlicu môžem dať preč, tu tiež nejako potrebujeme. Horšie, že som si nenaplnil termosku, ale mám tu naplnenú termosku, takže vymeníme si, výborné. A sme podľa mňa vybavení celkom dobre. A tunáka mi chýbala, áno, chýbala mi len jedna, ok, ja som sa zlakol. Ja som sa zlakol, že mi chýbalo viac tých kvapalín, ale vyzerá, že mi chýba teda len jedna. A myslím si, že sme úplne v pohode vybavení na prieskum druhej časti ostrova, ale to si necháme určite do ďalšej epizódy, lebo myslím si, že sme toho stihli naozaj za dnešok veľa. Vykraftovali sme ten modul, skrášili sme si bejsku, vykraftovali sme náš snowboard, vykraftovali sme oblek, takže myslím si, že veľká parádička a ja predtým, ako to vypnem, tak ho ešte pomenujem, na to som zabudol úplne. No, budeš snowboard, žiadny snowfox, hej. Keď nevieš prečo snowboard, tak si pozri minulé epizódy, pochopíš určite. A ja si myslím, že to bude pre dnešnú epizódu všetko, takže ja to nejdem zbytočne predlžovať a zbytočne obkecávať. A ja sa s vami lúčim. Čaute.